Obrazom, ale aj zvukom sa teraz presunieme do nášho mesta. S novomestským jarmokom ide ruka v ruke i výstava ovocia a zeleniny, doplnená o výstavu výrobkov z medu. Pestrofarebné podujatie potešilo i tento rok všetkých zanetených pestovateľov a nie len ich. A bolo sa na čo pozerať. Okresná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov v Novom meste nad Váhom sa mala i tento rok čím pochváliť. Spravila tak na už tradičnej výstave ovocia a zeleniny, ktorá je už niekoľko rokov sprievodnou akciou novomestského jarmoku. Avšak pod tohtoročnú úrodu sa podpísalo viacero faktorov. Na jar to boli mrazy, ktoré nám poškodili stromy priamo v kvetenstve. No a potom prišlo zase enormné sucho, nie je taká ako po iné roky. Je toho menej, ale cez to všetko dá sa povedať, že samotná výstava ukazuje, že toho ovocia je teda dosť. Na tohtoročnej výstave bol zastúpený celý sortiment slovenského ovocia a zeleniny, a to celkovo 220 zoriek z celého okresu. Pokiaľ ide o slivky, tak je to Jojo, Elena a Bystrická. No pokiaľ ide o jablka a jadroviny, tak je to Rubín, Rubinola, Topaz, Golden Delicious, Spartan a ďalšie druhy. Väčšina je už rezistentná a hlavne tie naše sponzorské vzorky z Veselého sú ukážkou starostlivosti veľkovýroby. Výstavka je nádherná a čo ma teší, že sú skutočné tie prezentácie, či už sú to jablčka, hrušky alebo teda zelenina v nádhernom stave a zdravé. To, čo je zdravé z našich záhradiek, je tu práve vystavené. Svojou nemalou trochou prispela k výstave svojimi výrobkami i základná organizácia Slovenského zväzu včelárov z nášho mesta. To je už tradícia, veľmi dobrá tradícia, že záhradkár a včelár spolu bez seba nemôžu teda byť. Bez včiel to jednoducho nejde, ani záhradkárenie, a keby nebolo tých záhradkárov, zase by to včelárenie asi nemalo tú úroveň, ktorú má, takže je to proste taká symbióza. Popriala by som im, aby sa nám spoločné dielo darilo. Nech vychádzame si v ústrety tak, ako budú potrebovať. My sme tu vždy pre nich a prajem im to zdravie a úrodu takú hojnú, akú mávajú každý rok. Pestrofarebná výstava isto upútala všetkých návštevníkov, ktorí si pokochali nielen oči na vystavených kúskoch, ale odnesli si so sebou domov i množstvo inšpirácie. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.